Sadte si, Čalia. Máme už štartovaný ďalší duel. Srbsko versus Taliansko. Vymenili si pozície z hľadiska strán. Z hľadiska poradia je to tak, že Srbsko je vpredu a Taliansko za nimi. Tento skúsený talianský tým určite nenechá všetko na takéto polohe a skúsi dostať sa pred srbskú posádku. Nádežnou posádku, ale nemožné.